Príjemný dobrý deň všetkým. Tentokrát sa stretávame na videoškolení, ktoré sa týka pozoruhodnej témy s názvom Štandardy desegregácie vo výchove a vzdelávaní. Veľmi zjednodušene ich môžeme nazvať aj štandardmi postojov a hodnôt, ktoré sa uplatňujú v materských, základných, stredných ako aj vysokých školách, no my sa vysokým školám v tomto videoškolení venovať nebudeme. Cieľom dnešného videoškolenia je lepšie porozumieť tomu, ako môžeme tieto štandardy preniesť do každodennej praxe materských, základných a stredných škôl a zároveň ako môžeme podporovať prostredie, v ktorom sa každé dieťa a každý žiak cíti prijatý a rešpektovaný. Verím, že spoločne nájdeme nielen inšpiráciu, ale aj konkrétne kroky, ktoré posunú výchovno-vzdelávacie prostredie minimálne teda o krok ďalej. Základným dokumentom, o ktorý sa budeme opierať, sú tzv. Štandardy dodržiavania zákazu segregácie, ktoré vydalo Ministerstvo školstva s účinnosťou prijatia niektorých opatrení do konca septembra 2025. Ide o materiál, ktorý vytvára jasný rámec pre spravodlivé a inkluzívne prostredie vo výchove a vzdelávaní a pomáha pochopiť, ako predchádzať diskriminácii a ako vytvárať podmienky, v ktorých má každé dieťa, každý žiak rovnakú šancu rozvíjať svoj potenciál. Štandardy vychádzajú z ustanovení dohovoru o právach dieťaťa a napomáhajú naplňať princíp tzv. Zákazu všetkých foriem diskriminácie a obzvlášť segregácie. V praxi to znamená, že každé dieťa a každý žiak má právo byť vnímaný ako jedinečná osobnosť s rovnakou hodnotou a dôstojnosťou. Cieľom týchto štandardov je, aby výchova a vzdelávanie prebiehali bez akýchkoľvek foriem segregácie. Ide o praktický nástroj, ktorý má pomôcť zabezpečiť, že každé dieťa, respektíve každý žiak bez ohľadu na svoj pôvod, národnosť, zdravotné znevýhodnenie, či jazyk, vierovyznanie alebo sociálne prostredie, dostane rovnaké príležitosti vzdelávať sa a rozvíjať svoje schopnosti. V zásade môžeme konštatovať, že ich cieľom, čiže cieľom štandardov, je vytvoriť školu, kde rovnosť nie je len princípom, ale každodennou realitou. Zo štandardov dodržiavania zákazu segregácie školám vyplývajú aj isté povinnosti. Vytvoriť a prijať plán uplatňovania štandardov desegregácie, doplniť školský poriadok o spomínané štandardy, a to formou dodatku, zabezpečiť, aby všetky deti v materských školách a všetci žiaci v základných a stredných školách mali rovnaký prístup ku všetkým priestorom školy, ku všetkým učebniciam, ku všetkým pomôckam, aktivitám, napríklad súťažiam. Je potrebné zároveň zabezpečiť, aby všetky triedy mali vyvážené zloženie, aby nedochádzalo k sústredeniu znevýhodnených žiakov do špeciálnych, osobitných alebo slabších tried. Je tiež potrebné organizovať vyučovanie a režim školy spravodlivo, majúc na mysli rovnaké vzdelávacie štandardy pre všetkých. Samozrejmosťou sú výnimky ako individuálny vzdelávací program alebo individuálny učebný plán. V neposlednom rade je potrebné budovať inkluzívne prostredie, ktoré zahŕňa podporu spolupráce predovšetkým žiakov rôzneho pôvodu. V tejto chvíli by som rád ale zdôraznil, že štandardy zakazujú akúkoľvek formu oddeleného alebo znevýhodňujúceho zaobchádzania s deťmi alebo žiakmi. Je teda nepripustná priestorová segregácia. To znamená, že školy nesmú vytvárať samostatné triedy alebo samostatné skupiny pre žiakov na základe pôvodu, jazyka, zdravotného stavu, sociálneho postavenia či iných chránených znakov. Školy rovnako nesmú mať osobitné budovy alebo osobitné oddelené priestory, ktoré by boli určené len pre určitú skupinu detí alebo žiakov. Školy rovnako tak nesmú prideľovať deťom alebo žiakom priestory rôznej kvality, a to podľa toho, odkiaľ pochádzajú alebo aké majú znevýhodnenie. Druhou neprípustnou je tzv. Organizačná segregácia.
Školy nesmú vytvárať odlišné vzdelávacie programy alebo nižšie štandardy pre určité skupiny. Školy nesmú prideľovať žiakov do slabších tried len podľa pôvodu alebo sociálneho prostredia. Školy nesmú odopierať ani prístup k učebniciam, k učebným pomôckam či technológiám. Školy nesmú nastaviť rozvrh či organizáciu dňa tak, aby niektorí nemali reálnu možnosť zapojiť sa do vyučovacieho procesu. Treťou nepripustnou segregáciou je tzv. Sociálna segregácia. Školy nesmú diskriminovať pri prijímaní žiakov do školy ani pri ich hodnotení. Školy rovnako tak nesmú odopierať žiakom účasť na súťažiach, krúžkoch, exkurziách alebo iných aktivitách. V neposlednom rade školy nesmú tolerovať prostredie, v ktorom by boli žiaci vystavení šikane alebo vylúčovaniu na základe istých odlišností. Zhrniem a zopakujem. Štandardy zakazujú školám akúkoľvek formu oddeleného alebo znevýhodňujúceho zaobchádzania s deťmi alebo žiakmi. Dosť bolo teórie, prejdime teraz ku praxi a začníme konkrétnymi príkladmi zo školskej praxe. Segregácia v školách môže mať naozaj mnoho podôb. Niekedy je jednoznačná, priamočiara, ľahko rozpoznateľná, inokedy pôsobí nenápadne a vyzerá ako obyčajné organizačné riešenie. Je ale dôležité jasne ju pomenovať, pretože každá forma segregácie vedie k znevýhodneniu žiakov. Dobrým príkladom sú samostatné budovy alebo učebne. Je to vtedy, ak sú žiaci vyčleňovaní mimo hlavného prúdu školy, ich možnosti na budovanie priateľstiev a vzájomného učenia tým pádom dramaticky klesajú. Rovnako tak sú časté slabšie triedy s tzv. Nižšími nárokmi. Ak škola zníži očakávania len preto, že niektorý žiak pochádza z určitého prostredia, v zmysle štandardov ho pripravuje o budúcnosť. Takéto triedy často získavajú aj menej skúsených učiteľov či horšie vybavenie, čo nerovnosti vo výchove a vzdelávaní ešte viac neprospieva. Tretím príkladom je obmedzený prístup k pomôckam. Stáva sa to najmä vtedy, keď jedna skupina žiakov pracuje napríklad s modernými technológiami a iná má len základné alebo zastarané pomôcky a výsledkom je rozdiel v kvalite učenia. Takéto rozdiely nie sú zanedbateľné a vytvárajú dlhodobú nerovnosť. Ďalším príkladom z praxe je napríklad vynechávanie zo školských aktivít. Ak žiak nemôže ísť na výlet alebo sa nezúčastní krúžku, stráca nielen zážitky, ale aj sociálne väzby. Ostatní spolužiaci sa medzi sebou zbližujú, prehlbujú svoje vzťahy, kým ono zostáva bokom. Posledným príkladom je napríklad odlišné hodnotenie výkonu. Ak učiteľ automaticky očakáva menej od niektorého žiaka kvôli jeho pôvodu, tak mu zároveň berie motiváciu a v konečnom dôsledku aj sebadôveru. Takéto hodnotenie sa nezakladá na skutočných schopnostiach, ale na predsudkoch. Teraz sa pokúsim pomenovať akoby mechanizmy prevencie a intervencie. Prevencia a intervencia sú dva piliere, ktoré bránia segregácii prerast do každodennej reality. Prevencia znamená predchádzať, intervencia znamená konať rýchlo a účinne, a to vtedy, keď sa problém objaví. Škola by mala pravidelne sledovať vyváženosť triednych kolektívov, zastúpenie žiakov v krúžkoch, exkurziách a iných aktivitách, dostupnosť učebníc, pomôcok a technológií pre všetkých žiakov a škola by mala aj sledovať spôsob hodnotenia a známkovania, aby nedochádzalo k neodôvodneným rozdielom. Pri podnete rodiča alebo žiaka by mala škola zabezpečiť prijatie podnetu, či už ústnou alebo písomnou formou, a poverenie z takejto situácie vedením školy
Okamžité dočasné opatrenie, návrh dlhodobého riešenia a samozrejme je dôležitá aj spätná väzba rodičovi alebo predmetnému žiakovi o prijatých opatreniach. Ak by som to mal veľmi laicky zhrnúť, tak poviem, že je potrebná okamžitá intervencia, čo znamená, že ak sa objaví problém, je potrebné ho riešiť bezodkladne na úrovni vedenia školy. V tomto slajde pomenujem, aká je vlastne úloha nielen vedenia školy, ale aj pedagogického zboru. Úloha vedenia školy je jasná. Vedenie školy môže predstavovať tzv. Hnací motor v zásade akejkoľvek zmeny. Ak riaditeľ či riaditeľka považuje desegregáciu za prioritu, aj škola sa ňou bude riadiť. Ak desegregácia pre vedenie školy nie je dôležitá, tak pochopiteľne aj učitelia môžu postupne strácať motiváciu. Učitelia sú však každodennými tvorcami desegregačnej reality. A to práve preto, pretože práve na postoji učiteľov záleží, či žiak cíti, že má rovnakú šancu uspieť ako jeho spolužiak. Poznáme to všetci. Učiteľ dokáže jednou vetou žiaka povzbudiť, ale na druhej strane jednou vetou dokáže aj presný opak. Znechutiť, odradiť, zneistiť, demotivovať. Dôležitú úlohu zohrávajú pochopiteľne aj triedni učitelia. A to pretože sú najbližšie k žiakom, poznajú triedu detailne a môžu zachytiť aj jemné signály vylučovania. V neposlednom rade je potrebné spomenúť aj odborných zamestnancov školy, pretože práve oni prinášajú podporu tam, kde učitelia častokrát sami nestačia. Spolupráca odborných zamestnancov školy s učiteľmi je neoceniteľná, a to práve pri vytváraní skutočne inkluzívneho prostredia. Inkluzívne prostredie sa zvyčajne nezaobíde bez spolupráce s rodičmi a komunitou. Rodičia, zriaďovateľ aj miestna komunita zohrávajú zvyčajne kľúčovú úlohu v tom, aby princípy rovnosti neboli len prázdne slová, ale realita každodenného života. Áno, sú to najmä rodičia, ktorí potrebujú jasnú komunikáciu o tom, že všetky deti, respektíve žiaci, majú rovnaké práva a šance. Ak rodičia chápu, že škola stojí na princípoch rovnosti, podporia ju, a to aj v náročných rozhodnutiach. Ale pri spolupráci s rodičmi treba vždy brať do úvahy ich individualitu, osobné skúsenosti, ale aj zaužívané stereotypy a predsudky. Každý rodič vníma vzdelávanie svojho dieťaťa absolútne cez vlastnú optiku. Ovplyvňuje ho status, rodinné prostredie, kultúrne zázemie, osobná skúsenosť so školou či názory, ktoré dlhodobo prevládajú v jeho okolí. Niektorí rodičia môžu mať obavy, že inkluzívne vzdelávanie zníži kvalitu výučby pre ich dieťa. Iní rodičia sa môžu cítiť ohrození tým, že ich deti budú tráviť čas v triede s inými deťmi, ktoré sú odlišného pôvodu alebo majú špeciálne potreby. Tieto postoje rodičov sú často postavené na stereotypoch alebo nepochopení, nie na reálnej skúsenosti. Úlohou školy, úlohou vás, pedagogického zboru, nie je však rodičov kritizovať, ale otvárať dialog, vysvetľovať a ponúkať fakty. Rešpekt k individualite rodičov znamená, že im dávame samozrejme priestor vyjadriť svoje obavy a názory, no zároveň ich usmerňujeme tak, aby sa neprehlbovali predsudky. Cieľom je získať rodičov ako partnerov. Ako partnerov, ktorí budú rozumieť, že inkluzívne vzdelávanie neuberá ich dieťaťu, ale naopak, že obohacuje ich dieťa a všetkých vrátane spolužiakov o nové skúsenosti a príležitosti. Bez praktických nástrojov zostávajú spomínané štandardy v zásade len v teoretickej forme a len na papieri.
Aby sa stali súčasťou každodennej praxe, musia byť premenené na konkrétne opatrenia. Každá škola, materská, základná alebo stredná, by mala disponovať plánom uplatňovania štandardov, etickým kódexom zamestnancov v oblasti inklúzie, internou smernicou o prevencii segregácie, krízovým plánom pre prípad výskytu segregácie, anonymnými dotazníkmi a v neposlednom rade istou metodikou alebo publikáciami na zvyšovanie povedomia žiakov, zamestnancov a rodičov. Pre všetkých vás, dámy a páni, ktorých zaujímajú aj príklady dobrej praxe, nech sa páči, v rámci toho tu máme aj 4 príklady dobrej praxe priamo zo slovenského prostredia, na ktoré poukazuje dokonca aj samotné ministerstvo školstva. Bližšie informácie môžete nájsť na priloženom linku, vidíte ho v tomto slajde v pravom dolnom rohu. Toľko z mojej strany na túto tému. Samozrejme, v prípade akýchkoľvek nejasností alebo konkrétnych problémov v rámci tejto témy nás neváhajte kontaktovať. Sme tu pre vás a budeme sa snažiť byť vám maximálne nápomocní. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa. Dovidenia.